Pekné popoludnie vám všetkým v obývačke nadácie Polis. Vám prajeme aj tam pri oknách, aj tu vpredu, aj dokonca aj tam vzadu. A vítame vás na programe nadácie Polis. A toto mi nevyšlo, nič tam nie je. Na programe Žilinského literárneho festivalu je to 14. ročník festivalu, ktorý práve beží a bude bežať až do 10. októbra. Tak to chcete, si môžete pozrieť ďalšie programy. A vítajte v programe, ktorý sa volá Čo čítajú a spievajú študenti a ich profesori. O čo nám vlastne išlo? Mala byť taká inšpirácia, taká radosť toho, že sa môžeme rozdeliť s tým, čo si myslíme, čo sa nám páči a chceme sa rozdeliť so slovami a myšlienkami nejakých múdrých, láskavých, veselých či inak zaujímavých kníh. No a tak postupne prídu na scény tri skvelé školy a ich zástupcovia, menovite 9 študentov čítajúcich, traja čítajúci profesori dokonca, traja študenti ihrajúci či spievajúci a nakoniec v finále traja žolici. Áno, možno ešte niekto bude ležiť si spíť, si to nevieme. Tak, a teraz, keď som tak rozmýšľal o tom, že čo je také zaujímavé na tých knižkách, tak som si pozeral, že múdri ľudia čo povedali o knižkách, tak napríklad Seneca hovorí, že kniha je základom poznania, učiteľom vekov, vládcom kráľovstva ducha. No vtedy ešte nebol Facebook však. Potom Cocteau hovorí, že dobrá, krásna kniha je tá, ktorá plným priehrštím rozsieva otázniky. Ďalšia múdrosť je, kniha je ako zrkadlo. Ak sa doň divá osol, nebude sa v ňom odrážať apoštol. Tak, niečo aj od Lichtenberga. A Laub hovorí, že čítanie kazí zrak. Správny pohľad na svet majú len negramotní. Tak aj takéto sú výroky o knihách. A arabské príslovie hovorí, že kniha je ako príručná záhradka. No a G.B. Shaw hovorí, že prednosťou väčšiny knih je, že sa bez nich dokážeme zaobísť. G.B. Shaw. No a posledný taký citát je od Walta Whitmana. Aby existovali veľkí básnici, musia existovať veľkí čitatelia, to sme my. Tak to o nás hovorí, veľkí čitatelia. Tak to sme my, tí čitatelia. No a ešte na začiatku vám poviem, že ako sa dá zmeniť svet? Tak sa zaoberám dosť čarovaním. Tak buď použijete čarovné slovíčka, poznáte to, hej, exemplo, multo, šupoplex a podobne, aj keď toto nie vždy vyjde, ale dá sa zmeniť svet aj tým, že budeme spievať. A že budeme spievať čarovné piesne, ja vám ukážem teda jeden obrázok. To budú naši prví hostia, o chvíľočku prídu na scénu. A ja budem spievať jednu čarovnú pieseň a všimnite si, či sa tam na tom obrázku niečo zmení. Ale poprosím tieto svetla asi preč, aby to bolo vidno. Dá sa? Dobre, o chvíľu. Toto preč. Tak. Takže ja vám zaspievam čarovnú pieseň a vy sa pozeráte na ten obrazok, či sa tam niečo zmení. I am your mother. I am your mother. Zmenilo sa niečo? Tak, a viete, lebo táto škola, úžasná škola, jedna z tých úžasných, čo to budú, menila okna. A my vieme čarovným slovíčkom, keď má každý peniaze a urobí verejné obstarávanie, to každý vie tak okna urobiť, ale vyčarovať tie okna. Skúsime ešte raz. To je ono. Tak, prví naši hostia sú z gymnázia na Varšavskej ceste Žilina. Nech sa páči na scénu. Je to pani profesorka Alisa Virdzeková a študenti Michaela Šoltisova, Adriana Peškova a Katarína Sieklova. A my sme sa tak dohodli, že na začiatok
vám títo ľudia, keď sem prídu, to je taký trošku happening, lebo to som sa ja dohodol, oni to ešte nevedia. Že vám niečo také pekné povedia o živote, o tom, čo je pekné, škaredé, o knihách, o čom len chcú. Toto je, priatelia, váš priestor. Teraz môžete povedať, čo máte v hĺbke duše a môžete to povedať týmto ľuďom a môžete to povedať do éteru. Ak nepôjde stream, tak záznam určite bude niekde na YouTube. Tak nech sa páči, a moderovať tých 8 minútiek bude pani profesorka Alica Virdzeková. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Teraz ľutujem, že nie som hudobne nadaná, ináč by som tu niečo určite zaspievala. Neviem spievať, neviem hrať. Račkujem, ja som vhodný typ na prezentáciu našej školy do Literárneho festivalu. Ale na druhej strane, od decka maličkého, možno ešte taký ani poriadne nevedieť čítať, som chodila do knižnice, a ako si tie tony kníh, alebo stovky kníh, tie nám zostali, len problém je, že ich nemáme kde skladovať. Takže sme sa dohodli, že sa porozprávame, ako sa menil náš vkus a ako sme sa vyvíjali ako čitatelia, ktorí sa majú s vami s čím podeliť. Takže, čo babi? Tak sa vyjadrite. Tak ja som mala od malička mániu napríklad na tie ťažké knihy, Dostojevský a podobne. Ale to ma momentálne prešlo a snažím sa skôr si literatúru užiť a oddychnúť si pri nej. A ďakujem. A neviem, už ma moc nelákajú tie ťažké knihy. Dúfam, že to nie je mimo čítankovým čítaním. Nie, ale ako fakt teraz tie knihy beriem ako oddych a nie, že rozmýšľať nad tým všetkým. Čiže život je dostatočne ťažký. Na čo by sme sa komplikovali? Dobre, čo Katka? Ja som začala jednoznačne so sci-fi knihami a nepustilo ma to až dodnes vlastne. A je to pre mňa stále relax. Ani som nezačala s tým, že by som sa chcela niečo učiť. Ale je to pre mňa oddych hlavne. A čo ťa viedlo k takejto v úvodzovkách hrôzo strašnej literatúre? Pre mňa, ja to nečítam. Boli to najprv filmy, ktoré som videla a potom som si chcela prečítať knihy, aby som vedela, čo je za tým filmom. Nikdy ma nelákali nejaké romantiky alebo tak. Chyba, ale... dospeješ vekom do toho štádia. Dobre, Katka, keď si spomínala, že filmy, že si videla najskôr filmy a potom knihu, čo je lepšie? Najprv prečítať knihu a vidieť film, alebo opačne? Najprv prečítať knihu a potom vidieť film, jednoznačne. Dobre, a prečo? Zdôvodni nám, nech sa poučíme. Hlavne viem, aká je celá pointa a čo sa skrýva za... Čo je hlavný význam celej knihy a celého príbehu, čo sa vo filme často neukáže. Takže... Dobre. No, naša najskúsenejšia čitateľka. Nech sa páči, Miška, čo ty, ako sa viedeš na tému knihy a čo čítaš? Tak, ja keď som bola menšia, tak ja som čítala strašne veľa fantasy literatúru, pretože, no ja som prečítala asi celé oddelenie v knižnici fantasy, pretože to bolo pre mňa také ako keby vypnutie a možno také ocitnutie sa v inej realite alebo prežívanie úplne iného sveta. Ja som strašne rada snívala. A takže klasiky, že Harry Potter, Narnia a tak ďalej. Ale napríklad teraz, čím som tak tým viac čítam už také možno veci, ktoré mi dávajú niečo do života alebo že majú nejakú takú hĺbšiu pointu alebo hĺbší význam. Takže tak. Že nemám konkrétny žáner, ale tak. A keď si máš vybrať knihu, tak čím si dáš poradiť? Prídeš do knihkupectva a povieš, poradte mi? Alebo ako by si nám vedel odporučiť? Kto tebe radí? Tak ja mám napríklad také blízke kamarátky, ktoré majú rovnaký ako keby čitateľský vkus, tak väčšinou oni mi tak odporúčia alebo požičajú knižku. A neviem, no teraz už je to ťažšie nájsť si čas, lebo ako ja strašne rada čítam, ale teraz je toľko veľa povinností, že málo kedy sa už tak ako keby dostanem do knižnice, alebo no už je to menej. A ja ešte v súvislosti s modernou, dobová, rýchlo, dobová technikou sú čítačky, uprednostňujete knihu elektronickú, na čítačke, alebo musíte držať v ruke a čítať. Tak určite tá normálna kniha má svoju takú špecifickú atmosféru, by som to povedala. Tak kniha vôňu aj všetko. To nikdy čítačka to nedá. Ohmatať. To už je moja. Ale zase čítačky sú dobré na to, že
keď si chcem na dovolenku zobrať knihu, tak nemusím trepať 3-3-kilové knihy, zobriem si to do čítačky. No. Čas sa nám naplnil. A teraz poďme čítať. Tak, prvý človek, ktorý pôjde čítať, to je premiéra naša taká, to je Michaela Šoltisová. Nech sa páči. Povedali mi, že mám posledná čítať, ale môže byť aj ale takto. Ale pán Ničík nám to schválne skomplikoval. Je to ten moment prekvapenia. No, to je sa ešte iných prekvapení. No. Ja sa ťa potom opýtam, či chceš aj niečo zaspievať. No poďme. Daniel Hevier, čo sa dá kúpiť za 10 centov? Za 10 centov sa toho nedá kúpiť naozaj veľa. Za 10 centov sa nedá kúpiť skoro nič. A predsa sa dajú za 10 centov kúpiť veci, ktoré by ste nedostali ani za oveľa väčšiu sumu. Dal som 10 centov dieťaťu. Dieťa bolo také malé, že sa ešte potešilo aj tomuto darčeku. Pevne stislo mincu v dlaničke a v očiach sa mu objavila tajná správa. Mám poklad. Dieťa bolo už také múdre, že vedelo, za 10 centov sa dá niečo kúpiť. Bolo však také hlúpučke, že nevedelo, že za 10 centov sa nedá kúpiť nič. Kotúľalo si mincu po stole, potom si ju zakrylo papierom a tupou ceruskou ju vyšrafovalo. Vyšlo mu z toho hrboľaté slniečko. Dieťa sa rozosmialo a ja som spoznal, za 10 centov sa dá kúpiť radosť. Šiel som úzkou uličkou, v ktorej hral na gitare pouličný hudobník. Gitara bola vyziabnutá a popraskaná, rovnako ako prsty mladíka s dlhými vlasmi. Hral Vivaldiho a ja som mu hodil do pozdra od gitary 10 centov. V očiach hudobníka sa zjavilo poznanie. Nie je to veľa, ale rídze umenie bolo vždy odmeňované mincami, nie bankovkami. A ja som spoznal, za 10 centov sa dá kúpiť dôstojnosť. Na námestí stála studňa, hodil som dolu 10 centov. Minca padala spomalene, ako by ju unášali vzdušné víry minulých storočí. Keď konečne dopadla na hladinu, nepočul som nejaký zvuk, iba niekoľko malých kruhov sa začalo šíriť na vode. Odchádzal som od studne so zvláštnym pocitom, pretože som pochopil, že za 10 centov sa dá kúpiť večnosť. Vošiel som do telefónnej búdky. Vhodil som do stroja 10 centov a čakal. Nedovolal som sa, pretože som mal nedostatočný limit. Zo slúchadla ku mne doliehalo šumenie morských vln a temné vlčanie vesmíru. Položil som. Už som sa nepotreboval nikomu dovolať, pretože som práve uskutočnil hovor s prázdnotou. A odvtedy viem, že za 10 centov sa dá kúpiť ticho. Stál som pred kníhkupectvom a chcel som si kúpiť knihu, na ktorej mi záležalo. Preratúval som bankovky a zistil som, že mi chýba 10 centov. Vtedy sa pri mne ozval svieži dievčenský smiech. Pozrel som sa na dievčinu a videl som v jej očiach seba, mrzutého suchára, ktorý premrhal všetky prachy za také smiešné a zbytočné veci, ako sú knihy. A uvidel som sám seba, ako som celý svoj život premrhal na veci, ktoré sa nedajú chytiť do dlane a zanechať potomstvu. A vtedy som spoznal, že za 10 centov sa dá kúpiť poznanie. Ďakujem pekne. Na každého obligátna otázka. Chceš niečo zaspievať? Kúsok? Jednu vetu? Nie? Netreba. Netreba. Dobre, nemusíš, ale keď kto by chcel, možno aj z publika potom sa budem pýtať, však? Že kto by chcel niečo zaspievať? Nemusíte. Tak. A na začiatku som mal zazvoniť. A... Začíname. Ops. Začíname. Retrospektíva. Druhý človek, ktorý bude čítať, je, ukáž zariadenie, Adriana Pešková. Nech sa páči. Takže Jonas Jonasson, storočný starček, ktorý vyviezol z okna a zmizol.
Benny zavolal bratovi a stihol sa iba predstaviť a už sa dozvedel, že Bose má brokovnicu a že mladší brat je strašne vítaný, keď chce mať rozstrelený zadok. Benny odvetil, že potom netúži, ale že on spolu s niekoľkými priateľmi by sa u neho zastavil, pretože by chcel vyrovnať ich finančné nezrovnalosti. Koľko máš pri sebe? Čo takto 3 milióny? Spýtal sa Benny. Bose na chvíľu stíchol, premýšľal. Poznal brata natoľko dobre, že vedel, že Benny nikdy nezavolal, aby si z neho uťahoval. Mladší brat má jednoducho fúru prachov. 3 milióny, fantázia, ale chcelo mnoho viac. Čo povieš na 4? Skúsil Bose. No Benny sa práve raz a navždy rozhodol, že už staršiemu bratovi nedovolí, aby s ním zametal a tak povedal. Ak si myslíš, že by sme ti boli na ťarchu, tak môžeme ísť do hotela. Na to Bose povedal, že mladší brat mu nikdy nebol na ťarchu a Benny a jeho priatelia sú srdečne vítaní. A ak Benny zároveň chce napraviť starú krivdu 3 miliónmi, alebo tak 3,5, ak sa na to cíti, tak je to iba plus. Benny dostal od brata popis cesty k jeho domu a predpokladal, že budú na mieste o niekoľko hodín. Keď sa Benny po prvý raz po 30 rokoch stretol s Bosem, šiel priamo na vec. Ešte skôr, ako stihli podať ruky, odovzdal mu igelitku s peniazmi. A vážnym hlasom pokračoval, kým starší brat ešte stále trochu lapal po dychu. A teraz by si mal vedieť dve veci. Prvá, že naozaj potrebujeme tvoju pomoc, pretože sme čosi vyviedli. A druhá, že tie peniaze, ktoré si dostal, sú tvoje a zaslúžil si si ich. Ak nás musíš vyhodiť, tak to urob, peniaze ti tak či tak ostanú. Bose sa snažil sústrediť, ako najlepšie vedel, a potom sa Benny ho opýtal, či mu mohol položiť niekoľko otázok. Benny prikývol a povedal, že na všetky otázky staršieho brata odpovie pravdivo. Tak začneme, povedal Bose. Sú peniaze, ktoré som práve dostal, poctivé? Ani trochu, priznal Benny. Hľadá vás polícia? Pravdepodobne nie len polícia, ale aj zlodej, odpovedal Benny. Ale najmä zlodej. A čo sa stalo s tým autobusom? Predok má celý zničený. Narazili sme v plnej rýchlosti do jedného zlodeja. Zomrel? Žiaľ nie. Leží v autobuse, má otras mozgu, polámané rebra, zlomenú pravú ruku a veľkú otvorenú ránu na pravom stehne. Ako sa vraví, stav je vážny, ale stabilizovaný. Vy ste ho priviedli sem? Je to až také zlé. Mal by som ešte niečo vedieť? No, asi, že sme po ceste zabili pár iných zlodejov, kamarátov toho polomŕtvého v autobuse. Všetci trvali na tom, že chcú naspäť 50 miliónov, ktoré náhodou skončili u nás. 50 miliónov? 50 miliónov, minus rôzne výdavky, za tento autobus okrem iného. Prečo jazdíte autobusom? Vzadu máme slona. Slona? Volá sa Sonia. Slona? Azijského. Slona? Slonicu. Bol sa chvíľu ticho stál, potom odpovedal. Aj slona ste ukradli? Nie, to sa nedá takto povedať. Bol sa opäť stíchol. Potom povedal. Na večeru bude grilované kura s pečenými zemiakmi. Môže byť? Určite áno. A sú v tom aj nápoje? Ozval sa starecký hlas zovnútra autobusu. V novinách Expressen mali v ten večer krátku jazykovú diskusiu, kým uzavreli zajtrajšiu titulnú stránku. Nakoniec šéf spravodajstva rozhodol, že jeden mŕtvy môže byť vražda, dvaja by mohla byť dvojnásobná vražda, ale traja mŕtvy žiaľ nie sú masová vražda, ako si želali niektorí okolo spravodajského pultu. No aj takto bola pútavá titulka. Zmiznutý 100-ročný starec, podozrivý z trojnásobnej vraždy. Dobre. Ja, takže a zaspievaš niečo? Nie. Či dnes nie? Kohutík ja rabí. Áno, dala by si kohutíka teraz? Ako teraz som ho dala, takže to stačí. Áno. Dobre, už ten poetický názov. A to stačí. My si to potom predstavíme. Dobre? Dobre. Tak posledný zo študentského tímu je Katarína Sieklová. Nech sa páči. Antoine de Saint-Exupéry, Malý princ. 5. dňa sa mi opäť vďaka ovečke odhalilo ďalšie tajomstvo malého princa. Z nenazdajky, bez okolkov sa nás pýtal, ako by to bol výsledok dlhého uvažovania nad nejakým problémom. Ak ovečka obhríza kríky, žerie aj kvetiny? Ovečka zožerie všetko, na čo natrafí. Aj kvetiny, čo majú trne? Áno, aj kvetiny, čo majú trne. Tak na čo sú tie trne? Nevedel som to. Bol som práve veľmi zaneprázdnený, pokúšal som sa odskrutkovať silne pritiahnutý svorník na motore.
A bol som naozaj ustarostený, lebo sa ukazovalo, že porucha motora je veľmi vážna a pretože sa mi pitná voda míňala, obával som sa toho najhoršieho. Na čo sú tie trne? Malý princ sa nikdy nevzdal otázky, keď ju už raz položil. Zlostil som sa na svorník a odpovedal som mu, čo mi prišlo na jazyk. Trne nie sú na nič, je to od kvetín číra zlomyselnosť. Och, ale po chvíli ticha sa s akousi nenávisťou v hlase zvolal. Neverím ti, kvetiny sú slabé, sú prostoduché. Zabezpečujú sa, ako môžu. Myslia si, že sú strašné, keď majú trne. Neodpovedal som. V tej chvíli som si vravel, ak ten svorník nepovolí, vyrazím ho kladivom. Malý princ znova prerušil moje úvahy. A ty si myslíš, že kvetiny... Ale nie! Kdeže by? Ja si nič nemyslím. Odpovedal som ti len tak, čo mi prišlo na jazyk. Ja sa predsa zaoberám vážnymi vecami. Hľadel na mňa celý úžasnutý. Vážnymi vecami. Videl ma, ako sa s kladivom v ruke, prsty čierne od starého oleja, skláňam nad akýmsi predmetom, čo sa mu zdal veľmi škaredý. Hovoríš ako dospelý. To ma trochu zahambilo. Ale on ešte nemilosrdne dodal. Všetko popletieš, všetko pomiešaš. Bol naozaj veľmi nahnevaný. Pohadzoval vo vetre svojimi sitozlatými vlasmi. Pokračoval. Poznám planétu, kde býva jeden pán, celý červený v tvári. Nikdy neprivonial ku kvetu. Nikdy sa nezahľadel na hviezdu. Nikdy nemal nikoho rád. Nikdy nerobil nič iné, iba spočítaval. A po celý deň opakuje to, čo ty. Ja som vážny človek, ja som vážny človek. A toho naplňa pýchou. Ale to nie je človek, to je hríb. Čo je to? Hríb, malý princ, bol už teraz celý od hnevu. Už milióny rokov si kvetiny vytvárajú trne. Napriek tomu ovečky už milióny rokov kvetiny žerú. A to nie je vážna vec, keď sa usilujeme pochopiť, prečo sa tak namáhajú, aby si vytvorili trne, ktoré sú im celkom na nič? Vari, nie je dôležitý boj ovečiek a kvetín? Nie je to oveľa vážnejšie a dôležitejšie ako zratovanie toho tučného červenolíceho pána? A čo ak ja poznám kvetinu, jedinú na svete, ktorá rastie iba na mojej planéte a ktorú môže ovečka zničiť jediným zahryznutím, len tak niekedy ráno a ani si neuvedomí, čo robí. A to vraj nie je dôležité. Očervenel, potom pokračoval. Ak má niekto rád kvetinu, jedinú svojho druhu, aká nerastie na ostatných miliónoch a miliónoch hviezd, postačí mu, aby bol šťastný, keď sa na tie hviezdy zadíva. Povie si, moja kvetina je niekde tam. Ale ak ovečka kvetinu zožerie, bude to pre ňo, ako by odrazu všetky hviezdy zhasli. A to vraj nie je dôležité. Nemohol som už ďalej hovoriť. Odrazu sa rozvzlikal. Nastala noc. Odhodil som nástroje. Bolo mi všetko jedno, čo tam po kladive, svorníku, smede a smrti. Na jednej hviezde, na planéte, na tej mojej, na Zemi, bolo treba utešiť malého princa. Vzal som ho do náručia. Kolísal som ho. Pravil som mu, kvetine, ktorú máš rád, nehrozí nebezpečenstvo. Nakreslím tvoje ovečke náhubok. Nakreslím pre tvoju kvetinu ohrádku. Nakreslím... Nevedel som, čo by som mal ešte povedať. Nevedel som, ako sa mu priblížiť, ako sa mu prihovoriť. Svet slz je taký záhadný. Ďakujem pekne. Obligátna otázka, čo budeš spievať? Radšej nič. Radšej nič, dobre. No a finále tohto bloku pani profesorka Alica Vierdzeková. Tu je. To sa tešte. No, pretože moje študentky si vybrali prozu, keď som patrala, čo by som si vybrala, tak som si spomenula na autora, ktorého mám veľmi rada a ktorého myslím si, že majú aj niektorí moji študenti radi. Je to Miroslav Válek a vybrala som zo štyroch knih Nepokoja dve jeho básne, ktoré sú mne blízke. Prvá, Nite. A na co? Vzácnejšie sú pre človeka nite, keď nemá, čím by prišiel záplatu. Na to, čo bolí, čo má zostať skryté, jak chromá ruka pod rukávom kabátu. Tisíckrát zamkni všetko, čo ťa trápi. Do krvi zamkni slovo plačúce. Zo živej vody rozumu sa napí. Na jazvy nehľaď. Nehľaď na srdce. Tým, čo ťa ľúbia, pre hlas kľuhaj. Rozkolíš zvony poézie v nociach tesknoty. Na nebi smutných výjdi ako dúha nad cudzím srdcom, ktoré nenúti. Druhá báseň sa volá Šachy. Je tiež z toho istého výberu. Ak sadnete si z dlhej chvíle k šachom, pre šťastie, lebo pre sklamanie hrať, nezabúdajte, že je problém, na kom závisí vaše šťastie či pád.
Neukazujte svojmu superovi pety. A dámu strážte, ak ju máte rád. Nepúšťajte ju samu na výlety. Nevieme nikdy, čo sa môže stať. Nakoniec sa to zvrtne na zákone, že silu umu zdolá sila zrád. V partii často vyhrávajú kone. Jediný král však môže dostať nad. Ďakujem. Pesnička bude, ja ktorá... Ja už som odpovedala na začiatku, že pokiaľ chcete skončiť dnešné popoludnie, treba pustiť mňa spievať. Ďakujem. Dobre, prenechám odborníkom. Ešte nekončíme, dobre. Tak ja vám ďakujem. A gymnázium by nebolo kompletné, keby tam nebolo aj niečo hudobné. Takže ja teraz poprosím, aby prišiel Matúš. A my vypneme tieto svetla, aby nám uzemnenie nerobilo problémy. A Matúš, aby ste vedeli, tak zahrá Nocturno od Chopina a potom svoju vlastnú skladbu, ktorá sa volá Groteska. Tak? Dobre? Tak, ideme.
Takže a ešte jednu vec vám chcem povedať. Poď ešte sem. Matúš, nie je 6. decembra, chodil Mikuláš ku nám. Takže každý tu máte, môžete si vybrať buď študentskú pečať horku alebo mliečnú z každého týmu. Nech sa páči, zoberte si všetci. Jednu každý. Takže taký Mikuláš tu bol. Taký ako... Áno. Je to bez rozdielu rasy, pohlavia a ostatných náležitostí. Tak, to bola prvá tretina nášho programu. Druhá tretina... Ešte nie. Lebo... Čo tu vidíte? Nejaká škola však. Čo tá škola nemá? Má okná? Má. Má jedálenia telocvičňu? Nemá. Pokúsime sa čarovnými spevmi jej pristaviť. Je tam aj telocvičňa, jedáleň. Takže taká, samozrejme, dekonštruktivistická, aby ste vedeli. A ja už v tejto chvíli vítam na javisku tým gymnázia bilingválneho z ulici Tomáša Ružičku. A je to pani profesorka Martina Dýriová a Ema Pauliniová, Tereza Káčeríková a Dominika Jakubcová. Takže najskôr obligátny rozhovor. Taký nejaký... No my vám to ideme akurát narušiť, túto dramaturgiu. No a my sme sa tak dohodli, že keďže je po pracovnej dobe a moderovať neviem... Budete piť. Takže každý povie vlastne, čo chce. Hej, takže aj ja poviem, čo chcem, aj prečítam, čo chcem, aj dievčatá tak nejako sa k tomu postavia. Tak ja vidím z toho GB Show, aj ináč môjho kamaráta, ja ho mám celkom rád, ale teraz nemôžem... Rodak zo Žiliny, áno. No, nemôžem s ním súhlasiť v tom, že bez kníh sa dá zaobísť, lebo teda je to moje živobytie a ešte stále si myslím, že najobľúbenejšia voľnočasová aktivita. On to nemyslel vážne, to bol no, jasne. Taký žartík jeho. Dobre, takže v podstate ja vám chcem dnes prečítať z Radúzy, pretože ako aj študenti, aj my radšej čítame to, čo nie je povinné. Len dúfam, že tu nie je nejaký Čech, prosím vás. Nakoľko to budem bohužiaľ čítať v origináli. Tak mi odpustite moju češtinu, ktorá je teda taká... Naozaj to uvidíte, aká. Takže Radúza, knižka sa volá Maratón, príbeh jedného bežce. Bitva u Maratonu, 12. září 490 pred Kristem. Nohy. To první, na co si pamatují ze všech svých životů, jsou mé zaprášené nohy, obuté do vysokých kožených sandálů. Tepou jako paličky dopadající na napjatou kůži bubínku. Kdysi se v jejich rytmu míhaly bílé ruce tanečnic. Áno, teď si vzpomínám i na ně a na noci, kdy všechny jejich svůdné pohyby patřily jen nám. Na noci po bitvách, v níž jsme zvítězili. Nyní jsou ty noci vzdáleny. Nad mojí hlavou stojí slunce a já stále kladu jednu nohu před druhou. Vždy, když chodidlo dopadne, vydechne země oblak prachu, který obejme lítka. A z dechu země se pomalu začíná vynořovat můj život. Život, který jsem vedl předtím, než začal můj běh. Náš dům, stojící za městem obklopený vinicí a olivovým hájem. Oči otrokyň, které mne houpaly na kolenou, sledujíce přitom z úzkosti vlastní děti. Kdy je prodají a komu? Oči mé matky, které se v jediném okamžiku naplnili prázdnotou ve chvíli, kdy jí přinesli bezvládné tělo mého otce. Byl to hrdina. Položil jí útěšně ruku na rameno jeden z vojáků. Nechápavě k němu otočila tvář. Hrdina? Já jsem hrdina, protože já musím teď zůstat naživu. Tenkrát jsem se za ní styděl.
Co môže byť väčší čest, než položiť život pro blaho státu? Ale ženy nemají hrdosť, neznají čest. Jej jediným cílem je plodiť deti a pak sa o ne celý život báť. Tak som si to tehdy myslel, v prvním svém živote, na ktorý si vzpomínam. Nohy. Silné a hbité nohy. S každým výdechem z tela uniká síla. Jako bych s každým krokem, ktorým sa vzdalují od maratonu, byl blíž své smrti. Slunce nemilosrdne vysává z mého tela poslední kapky vláhy. Rty mám do krve popraskané a každý nádech trhá mou hruď vedví. Každý vdech mne vrhá do prostřed nejlitější válečné vřavy, do mnohem krutější bitvy, než byla ta, v níž sme dnes zvítězili. Neboť každý nádech je nutno vybojovat a nepřítel je krutý, sem jim já sám. I kdybych vyhrál tuto bitvu, stejně na mě všichni zapomenou, naposli totiž nikdo nevzpomíná a hrdinou se mi nepodařilo stát. Toužím padnout do stínu olivovníku, svažit rty, zavřít oči a usnout. Ne, ještě jednou se nadechnu, ještě jeden krok udělám. Mečem své vůle odháním slabost, která se na mne sápe ze všech stran. Bíhám do Atén, vidím tě, Sofie, stojíš na tržišti v ruce svazek koření. Cítím jeho vůni. Jen ještě předám vzkaz, který nesu a potom budeme mít 7 synů a 7 dcer, protože jsem zvítězil. Stojím tady v Aténách a můj nepřítel je přemožen. Klesám na kolena a volám. Zvítězili jsme. Moje tělo se hroutí k zemi a dřív, než k tobě stačím stáhnout ruku, vyprchává z ní život. Byla to velká bitva, ve které jsem zvítězil a přesto moje jméno všichni zapomenou. S tou myšlenkou jsem skonal já, Fejdipides, který zvítězil sám nad sebou. Tak jsem tehdy zemřel v prvním svém životě, na který si vzpomínám. Ne, nechci ti vyprávět o všech svých životech, neboť některé z nich měly význam jen pro mne. Střídavě jsem se přidával na stranu dobra i zla, neboť Bůh ví, že obojí je proběh světa stejně dobré. Jinak by se svět převážel na jednu stranu a strávil sám sebe. Každé však nese jiné plody. Je třeba, aby všechny duše zakusili obojí. Kdyby totiž nepoznali, co obnáší sloužit zlu, to, co, že slouží dobru, nemělo by pro ně žádný užitek. Neboť plody dobra přicházejí pomalu a jsou jen velmi skromné, zatímco ovoce získané hrubou silou padá do klína hned. Jedna rána mečem dokáže změnit víc než tisíce dobrých skutků. I to jsem poznal. Většina mých životů uběhla, aniž by se upamatoval na některý z předchozích. Teď, když je vidím všechny, překvapují mě myšlenky a předsudky, které jsem dovolil ovlivňovat mé žití. Jen oslepovali mou duši, která byla stvořena vidoucí a svobodná. Nebo duše není omezena časem, prostorem ani pohlavím. Takže to bola pani profesorka Martina Dyriová v finále tohto bloku. A my sa lúčime. Nie, ešte nie je teda. Čeština bola dobrá. Áno, áno. Oh, je to Čech, pardon. Je to už na konci. A ja to vrátim naspäť teda trošku. Takto. A ďalší človek, ktorý pôjde, je Emma Pauliniová. Nech sa tam. Ja som si vybrala ukážku z povinnej literatúry tentokrát, ale nie až tak povinnej, akože maturita, áno. Ale je to od Jean-Paula Sartra a je to jeho poviedka Múr z rovnomennej knihy. A ideme trošku do vyhračenej situácie, keďže to je to, čo Sartre zbožňoval najviac. Takže sa nachádzame v cele pre revolucionárov, ktorí pôjdu na smrť. Ako sa volajú tí traja? Steinbock, Ibieta a Mirbal, povedal dozorca. Veliteľ si založil cviker a nazrel do zoznamu. Steinbock, a tu je. Ste odsúdení na smrť. Zajtra ráno vás zastrelia. Nazrel do papiera ešte raz. Aj tých dvoch, dodal. To nie je možné, povedal Juan. Mňa nie. Veliteľ na neho začudovane pozrel. Ako sa voláte? Juan Mirbal, odvetil. Aj vaše meno tu je,
povedal veliteľ. Odsúdený na smrť. Ale nič som neurobil, povedal Juan. Veliteľ pokrčil plecami a obrátil sa k Tomovi a ku mne. Vy ste Baskovia? Nikto tu nie je Bask. Ako by ho to bolo rozčulilo? Povedali mi, že sú tu traja Baskovia. Nebudem strácať čas a kde si ich zháňať. Samozrejme, nechcete kňaza. Neodpovedali sme. Ozval sa. Hneď k vám príde belgický lekár. Je poverený ostať s vami celú noc. Zasalutoval a odišiel. Čo som ti vravel, povedal Tom. Už sme v tom. Hej, prikyvol som. A s chlapcom to vyzerá bledo. Povedal som to, aby som bol spravodlivý, ale nemal som chlapca rád. Mal jemnú tvár a strach i utrpenie mu ju na nepoznanie zohavili. Úplne rozmazali črty. Pred 3 dňami to bolo ešte len dieťa. Ale teraz je z neho úplný ostarok a keby ho aj prepustili, asi by nikdy neomladol. Pravda, patrilo by sa ho ľutovať, no súcit sa mi brídí a chlapec sa mi skôr zhnusil. Nevravel už nič, iba celkom zosinel. Tvár aj ruky mal sivasté. Sedol si s vypleštenými očami a hľadil do zeme. Dobračisko Tomo chcel chytiť za ruku, ale chlapec sa mu s ušklapkom prudko vytrhol. Nechaj ho, povedal som šeptom. Dobre vidíš, že má slzy na krajičku. Tom s ľutosťou poslúchol. Rád by bol chlapca utešoval. Aj by ho to trochu zabavilo a nemyslel by na seba. Ale mňa to zlostilo. Ešte nikdy som neuvažoval o smrti. Nemal som na to príležitosť. No teraz je to tu chtiac, nechtiac. Som musel myslieť iba na ňu. Tom sa mi prihovoril. Odbachol si dakoľkých? Spýtal sa ma. Neodpovedal som. Začal mi vykladať, že od začiatku augusta ich odbachol 6. Neuvedomoval si dobre situáciu a videl som, že si ho ani nechce uvedomiť. Ani ja som sa ešte celkom nevžil do toho. Spýtoval som sa v duchu, či to veľmi bolí. Myslel som na guľky, predstavoval si, ako prenikajú sťa žeravé krúpy mojim telom. To všetko bolo ešte nevyriešený problém, no bol som pokojný. Mali sme pred sebou celú noc, stačíme si to vyjasniť. Po chvíľke Tom zmlkol, pozrel som na ňo z boku. Už aj on zosinil. Vyzeral žalostne a ja som si povedal, už ho to chyta. Bolo už skoro tma. Kalné svetlo sa cedilo cez obločiky a hrbu uhlia. Z oblohy ostala len tmavá škvrna. Dierou v povale som zazrel hviezdu. Noc bola jasná a mrazivá. Dvere sa otvorili, vošli dvaja dozorcovia. A za nimi blondín v belgickej uniforme. Pozdravil sa nám. Som lekár, povedal. Poverili ma, aby som vám bol nápomocný v tejto ťažkej situácii. Hlas mal príjemný a zdvorilý. Povedal som mu. A na čo ste prišli? Som vám k dispozícii. Urobím všetko, aby som vám uľahčil v týchto posledných niekoľko hodín. Ďakujeme, čo zaspievaš. Myslím, že aj pre publikum, aj pre mňa bude lepšie, keď nič. Dobre, ešte sa opýtam pani Dirievej, čo to bude. Jednou to pomine, alebo ja neviem, iné. Vidím, že poznáte, no ale tak rád za to nebudem kaziť. No dobre, dobre. Ale to hej, ja môžem. Kvôli ale telocvični. Ani doma. A obzvlášť kvôli jedálni. Hej, ja. To nepomôže. Dobre. Tak nasleduje Tereza Káčeríková. Ďakujem, tak pár slov na úvod. Musím povedať, že knižka, z ktorej idem čítať, nie je nejakým literárnym veľkým dielom, keďže to napísali dvaja vrahovia vo väzení, ktorí sa dostali do takej situácie, že museli niečo napísať, aby zistili, že či umenie vie pomôcť tým ľuďom nájsť v nich to dobré alebo aspoň nezhoršiť to zlé. Takže ja vám prečítam Vražda ako spoločenská udalosť. Vražda v divadle. Vraždu v divadle odporúčame každému, kto dokáže prejaviť lásku k dramatickému umeniu, zmysel pre spoločenský detail a dobrý vkus. Ak však chceme, aby sa z našej vraždy stala ozdoba divadelnej sezóny, je nevyhnutné aj vynikajúce oblečenie, dokonalé načasovanie a správny výber zbrane.
Len tak sa náš čin stane spoločenskou udalosťou číslo 1 a bude sa naň ešte dlho a s pohnutím spomínať. Vražda v divadle patrí medzi spoločensky najnáročnejšie vraždy, preto neočakávajme nadšené ovácie ani pochválne články v spoločenských časopisoch, keď našu obeť zavraždíme vo foaje bejzbalovou pálkou alebo ak si na premiéru opery oblečieme pásikavé sako. Je zaznamenaných veľa pokusov o divadelnú vraždu v povrchnej snahe zaujať, upútať pozornosť alebo len z čírej naivity a hlúposti. Niektorí z takýchto divadelných vrahov sa do divadla ani len nedostali, pretože neboli vhodne oblečení, upravení alebo si zabudli zakúpiť vstupenku. Ďalší sa počas predstavenia správali tak nápadne a nevkusne, že vyvolali pobúrenie ešte skôr, ako sa dostali k vražde. Žiaľ, poznáme aj prípady, keď sa vrah do divadla dostal, bol vhodne oblečený a vedel sa aj primerane správať. Ale keď pristúpil k samotnej vražde, prejavil sa ako spoločenský barbar. Rozstrieľaní diváci, poškodené čalúnenie, rozbité zrkadlá na chodbách, prerušené predstavenie a operná diva, ktorá od hrôzy navždy stratila hlas. To určite nie je prejav kultivovaného spoločenského správania. Pamätajme si, vražda v divadle by mala byť spoločenskou poctou, a to nie len pre vraha, ale aj pre samotnú obeť. Tomu má zodpovedať jej úroveň a naša príprava. Najslavnejším divadelným vrahom trvalo dlhé roky, kým sa z malých vidieckých scén a putovných divadiel prepracovali do hlavného mesta a dostali príležitosť v opere alebo činohre. Mená ako Gustafsson, Bedačenko či Blasfemic sú dnes pojmami a aj vďaka nim môžeme dnes hovoriť o pravidlách vyspelej divadelnej vraždy. Ak budeme tieto pravidlá ovládať a pridáme k ním aspoň štipku spoločenského vystupovania, zaručene tým získame väčšiu úctu, než keby sme vyhodili do vzduchu Covent Garden či vystrieľali celý orchester Metropolitnej opery. Najdôležitejším pravidlom divadelnej vraždy je, že nikdy nevraždíme pred predstavením. Mali by sme si uvedomiť, že nikto neprišiel do divadla kvôli tomu, aby sa stal obeťou vraždy. Patrí k prejavu spoločenského taktu, ak necháme našu obeť v pokoji vychutnať aspoň prvé dejstvo, prípadne konverzovať a fajčiť cigaru počas prestávky vo foajeri a až potom ju zavraždíme. Ďalším pravidlom je, že berieme ohľad na divadlo a návštevníkov divadla. Znamená to, že našou vraždou nepoškodíme zariadenie divadla, ani nepokazíme umelecký zážitok ostatným divákom. Vyspelý divadelný vrah veľmi starostlivo zváži, či svojim činom zaujme celé divadlo, alebo vraždu uskutoční tak, že si ju až ráno všimnú divadelné upratovačky. Ak je smrť našej obete významnejšou spoločenskou udalosťou ako samotné divadelné predstavenie, zavraždíme ju tak, aby si to všimli všetci. Smrť prezidenta je určite významnejšou spoločenskou udalosťou ako premiéra opery, preto ho môžeme smelo zavraždiť v jeho lóži a zakričať pritom aj nejaké vlastenecké heslo, aby sme na náš čin vhodne upozornili. Smrť radového poslanca, učiteľa alebo spisovateľa je určite menej významnou spoločenskou udalosťou ako premiéra opery, preto ich zavraždíme tak, aby sa nenarušilo predstavenie, prípadne ich zavraždíme po skončení predstavenia vo foaje alebo fajčiarni. Dobre, Tereska, teraz čo nám do toho zaspievaš? No radšej. Nič. Dobre. Posledný z týmu, Dominika Jakubcová. No už, takže ja som si nachystala takú ukážku trošku z úplne iného súdka. Možno bude trošku morbidná pre niekoho takisto, ale myslím si, že som taká optimistickejšia, najoptimistickejšia z nás dnes. Prichystala som si ukážku od aktuálneho slovenského človečika, ktorý je veľmi nerad nazývaný spisovateľom. On sám považuje za takého speváka, hudobníka a takú tvorivú dušičku. On je všetko možné a volá sa Pavel Hirák z Baričák. Knižka, z ktorej vám prečítam, sa volá Raz aj v pekle vyjde slnko. Dostal som chuť zavolať Bohu. Ahoj, deduško, mám ťa rád a chcem ti poďakovať. Tak ti chcem aspoň povedať, pardon, ale to nemusíš, Klever. Každý si predsa svoju cestu vyberá sám.
Tak ti chcem aspoň povedať, že som ti vďačný za to, že sa duša menom Ráchel vyskytla v mojej blízkosti a mohli sme sa spojiť, povedal som. Neďakuj mi, veď ja som len obyčajný boh. Napriek tomu si myslím, že je lepšie byť obyčajným bohom ako neobyčajným človekom. Clever, ty už zasa mudruješ, ty sa nezmeníš. S Bohom, deduško, a budem sa opakovať. Ďakujem ti a mám ťa rád. S Bohom, Clever, zložil deduško hovor. Aký bol skromný a jednoduchý. A ľudia si tých svojich bohov vždy predstavujú obrovských a mocných. Stávajú im vysokánske sochy a nešetria pritom či zlatom, či diamantami. Naopak, niektoré náboženstvá ich opisujú ako hrozivých a trestajúcich. A tento bol pritom úplne normálny. Asi to bude tým, že čím je niekto duševne vyspelejší, o to menej to potrebuje dávať svojim správaním najavo. Tak nejako som začal chápať, že každý človek sa môže stať na okamih Bohom. Stačí sa až po pokrievku naplniť pozitívnou energiou a potom zistí, že sa nepotrebuje pred nikým klaňať alebo niekoho o niečo prosiť. A je to jedno, či sa človek naplní láskou k druhej osobe, tým neopísateľným fenoménom sveta alebo vesmírnou láskou ducha, ktorú nadobudne tvrdou cestou seba uvedomovania a hľadaním sa. Ešte som musel vybaviť jeden cúrny hovor. Vytočil som satanovo číslo. Zvonilo, ale nebral mi. Ten hajzlík mi bol schopný za celé roky môjho života volať aj 1000-krát denne a keď som nedvíhal, nikdy mi nezabudol nechať starostlivý odkaz. A tak som si po 666 zvoneniach počkal na jeho odkazovku. Tu odkazová schránka satana. Ak chcete vykonať nejaký hriech, či už veľký alebo malý, a chýba vám odvaha, zanechajte svoje želanie a číslo vašej duše. Hehe. Ozval sa tajomný smiech namiesto obvyklého píp. Počúvaj ma, diablik, ty dobre vieš, kto ti volá. Nejdem ti tu diktovať žiadne trápne číslo mojej duše. Chcem ti len povedať, na čo som dnes prišiel. Myslím si, že najdôležitejšie na tomto svete je konať dobro a rozdávať lásku. Všetko ostatné je druhoradé. Cítim, že teraz stojíš vedľa telefónu a bojíš sa ho zdvihnúť. Trasieš sa od zlosti, pretože v tejto chvíli prichádzaš na určitý čas a možno aj nastalo o potenciálnu čiernu ovečku. Viem, že ťa to bolí, ale aby si mi veril, že to, čo tu hovorím, myslím aj vážne, tak ti to dokážem aj ďalšou vetou. Mám ťa rád. Dobre počuješ. Nebyť teba a tvojho zla, nikdy by som tak silne nepochopil význam slovíčka dobro. A tak ťa prosím, či už ťa vymysleli cirkevní hodnostári na strašenie svojho stáda, alebo skutočne existuješ, aby si ďalej vykonával svoju činnosť, lebo bez teba by to nebolo ono. A sľubujem ti, že už ťa nikdy neoslovím slovíčkom hajzlík. Ahoj, so slovami Yin-Yang na perách ťa zdraví Clever. To bola Dominika. Dominika, pieseň, a čo bude? Radšej nebude. Teraz nie, dobre, bolo cez prestávku, alebo rok. A aby sme mali kompletný tím gymnázia bilingválneho Tomáša Ružičku, tak ja poprosím, aby na scénu prišla Aďa Moravčíková. Pražate, takže sa vám pokúsim nejak zaspievať. A... Ty budeš recitovať. Bude, áno, sa vám bude páčiť. When the rain is blowing in your face and the whole world is on your case, I could offer you a warm embrace.
to make you feel my love. When the evening shadows and the stars appear, and there is no one there to dry your tears, I could hold you for a million years to make you feel my love. I know you haven't made your mind up yet, but I will never do you wrong. I know it's from the moment that we met, no doubt in my mind where you belong. I go hungry, I go black and blue, and I go crawling down the avenue. No, there's nothing that I wouldn't do to make you feel my love. The winds of change are blowing wild and free. You ain't seen nothing like me yet. I could make you happy, make your dreams come true. Nothing that I wouldn't do. Go to the ends of the earth for you to make you feel my love, to make you feel my love. Adriana Moravčíková a tým gymnázia, a tu je Mikuláš pre vás 5. od to 6. Mikuláš, ale december, ale nevadí. Takže modrá je sladká, červená je horká. Nech sa páči. Alebo naopak, no. Vchádzame do ďalšieho bloku programu. Ten tretí blok. A toto je škola v Sučanoch, gymnázium. A škola v Sučanoch je typická tým, že tam chodí vlak. A ten vlak chodí dosť často neskoro, mešká. A keby sme čarovným nejakým popevkom mohli by sme dosiahnuť, aby tí ľudia sa dostali na čas, študenti na hodiny a profesori tiež do práce, tak skúsime to. Vzdušná doprava, priatelia, zavedená v Sučanoch, ešte nie celkom, ešte to len beta verzia, ale takto sa bude chodiť, nie vlakom. A prečo tam toľko ľudí chodí? Lebo majú dobré hodiny. Áno? Tam. Takže to je gymnázium Milana Hodžu v Sučanoch. A ja teda uvediem ľudí, ktorí budú čítať dnes. A je to Katka Lavrošková, Alica Bednáriková,
a Michal Kvašaj. A ja čo si prečítam tiež, lebo tam učím. Tak nech sa páči. No najskôr by sme sa mali rozprávať. Rozprávať, rozprávať, dobre. Tak, skúste povedať, nebudem hovoriť, teda klásť otázky, mohol by som, také pomocné, ale skúste tak povedať, čo by ste chceli povedať tomuto publiku teraz v tejto chvíli, je to tá chvíľa, publikum tu je, bude to online, po internete to bude behať tie vaše vyhlásenia o tom, aký je svet pekný, škaredý, dobrý, zlý, o kniha, o čítaní, o čomkoľvek, Katka, povedz volačo. Tak ja by som rada začala o čítaní, lebo tak to je zmysel môjho života. A som rada, že sme tu a takisto aj mladí ľudia, ktorí majú lásku ku knihám a dúfam, že to takto bude pokračovať aj naďalej, aj v dobe internetu a v dobe médií, ktoré čítanie až tak veľmi nepodporujú. Tak dúfam, že to pôjde takto ďalej. Ďakujem. Alicka? No ja tak úplne neviem, že čo by som povedala. Asi čítajte, no. Taká minimalistická odpoveď, dobre. Michal? No tak ja tiež momentálne nemám čo povedať, lebo mám len 18 rokov, tak myslím si, že nie som tu ten, ktorý by mal dávať nejaké kázne, ale skôr ako vy, pán učiteľ. Skúsený človek. Ja by som vám mohol zaspieť. Aj všelijaké čarovné veci, ale keby som veľa spieval, tak vás začarujem, čo jen 100 rokov by ste boli zmrznutí ako šípka a rúženka. Neviem, či by to bolo až tak dobré. Michal, takže moje mudrosti inokedy dáme. A teraz poďme čítať. Prvý, ktorý bude za nás čítať, je Katka Lavrošková. Dobre, takže ja som si vybrala knihu, ktorá sa nazýva Príbeh služobničky. Je to od kanadskej autorky s názvom Margaret Atwoodová a táto kniha je dystopický román, ktorý bol napísaný v roku 1985. A momentálne jeho myšlienka je aktuálna viac ako kedykoľvek predtým. Takže, rada by som verila, že to, čo rozprávam, je len vymyslený príbeh. Potrebujem tomu veriť. Musím tomu veriť. Tí, ktorí veria, že také príbehy sú len príbehmi, majú väčšie šance. Ak to, čo rozprávam, je vymyslený príbeh, tak mám koniec pod kontrolou. Príbeh sa skončí a po ňom nastúpi skutočný život. Môžem pokračovať, kde som prestala. Nerozprávam vymyslený príbeh. Je to príbeh, ktorý som prežila a ďalej pokračuje. Rozprávam ho, nepíšem, lebo nemám čím písať a písať aj tak je zakázané. Ale ak je to príbeh, dokonca hoci len v mojej hlave, musím ho niekomu porozprávať. Nerozprávate si príbeh len tak pre seba. Vždy je tu niekto iný. Dokonca aj vtedy, ak nie je. Príbeh je ako list. Vážený ty, poviem. Len ty, bez mena. Pripojenie mena ťa pripája k skutočnému svetu, ktorý je riskantnejší, neistejší. Kto vie, aké tam máš šance na prežitie, na svoje prežitie? Poviem si, ty. Ty ako v starej piesni o láske. Ty nemusí znamenať len konkrétneho človeka. Ty môže znamenať hocikoho z tisícov. Nie som v bezprostrednom nebezpečenstve, poviem ti. Budem predstierať, že ma počuješ. Ale je to zbytočné, lebo viem, že ma nepočuješ. Väčšinou, keď čítame dystopické príbehy, tak si pomieme, veď takéto niečo sa nemôže stať, to nie je reálne. Ale práve autorka, ktorá napísala túto knihu, poskladala celý príbeh z vecí, ktoré sa niekedy už v histórii stali a tým pádom je táto kniha ešte viacej desivejšia a chcem vám prečítať aj taktiež, ako začala celá táto kniha. Tá zmena nastala po prevrate, keď zastrelili prezidenta a na kongres striedali zo samopalov a armáda vyhlásila výnimočný stav. Vtedy z toho obviňovali islamských fanatikov. Zachovajte pokoj, žiadali v televízii. Všetko je pod kontrolou. Omráčilo ma to. Každého to omráčilo, to viem. Ťažko sa tomu dalo uveriť. Veď celá vláda z ničoho nič prestala existovať. Ako sa dostali dnu? Ako to vôbec bolo možné? Vtedy zrušili platnosť ústavy. Tvrdili, že len dočasne. Dokonca sa ani nedemonštrovalo na uliciach. Ľudia večer zostávali doma, sledovali televíziu, chceli sa nejako zorientovať. Neexistoval dokonca ani nepriateľ, na ktorého by sa dalo ukázať prstom. Samozrejme, že sa usporiadali nejaké pochody, zúčastnilo sa na nich veľa žien a niekoľko mužov, ale boli menšieho rozsahu, než by človek očakával. Myslím, že ľudia sa báli. A keď už oznámili, že polícia, armáda alebo kto si iný bude strieľať na ostro dokonca ešte predtým,
Ako sa tieto pochody začnú, hneď sa skončili. Zo pár budov vyletelo do vzduchu, pošty, stanice metra. Ale nikto si nebol istý, kto to robí. Mohla to byť armáda, aby ospravedlnila vyhľadávanie v komputeri a iné razie, chodili z bytu do bytu. Posledná ukážka, ktorú chcem prečítať, krásne zachytáva celú atmosféru tejto knihy a dúfam, že vás navnadí na to, aby ste túto knihu vyhľadali a pri najlepšom aj prečítali. Chcem, aby tento príbeh bol iný. Prajem si, aby bol civilizovanejší. Chcela by som, aby ma ukázal v lepšom svetle a ak už nie šťastnejšiu, tak aspoň aktívnejšiu, menej váhavú, menej vyrušovanú triviálnymi vecmi. Chcela by som, aby mal presnejší tvár. Aby bol o láske alebo o náhlom uvedomení si toho, čo je pre život dôležité, alebo jednoducho o západoch slnka, vtákoch, burkách či o snehu. Možno je to aj o týchto veciach, v istom zmysle, ale medzi tým sa ešte všeličo pripletie pod nohy, tak veľa šepkania, špekulovania toho ostatného, tak veľa klebiet, ktoré sa nedajú overiť, tak mnoho nevyslovených slov, tak mnoho okolkovania a tajomností. A treba tak veľa pretrpieť, časy sú ťažké ako vyprážené jedlo alebo hustá hmla, a potom všetky tie búrlivé udalosti, výbuchy na uliciach inokedy pokojných, fádnych a podriemkávajúcich. Je mi ľúto, že tento príbeh obsahuje toľko bolesti. Je mi ľúto, že rozbitý na niekoľko častí ako telo chytené do krížovej paľby alebo roztrhnuté na poli nejakou silou. Ale nemôžem nič urobiť, aby som to nejako zmenila. Snažila som sa tam dostať aj trochu toho dobrého. Napríklad kvety. Pretože kde by sme boli bez nich? Napriek tomu ma boli, že ho musím rozprávať znovu a znovu. Raz bolo dosť. Či to nebolo dosť aj pre mňa v tom čase? Ale ja pokračujem v tomto smutnom, strávajúcom a špinavom, ako aj pomaly plynúcom a znetvorenom príbehu, pretože koniec koncov chcem, aby ste ho počuli, ako aj ja budem počúvať váš príbeh, ak budem mať šancu, ak vás stretnem alebo ak utečiete v budúcnosti alebo v nebi, alebo vo väzení, alebo v podzemí, alebo niekde inde. Tieto možnosti majú spoločné to, že nie sú tu. Tým, že vám hocičo poviem, aspoň vo vás verím. Verím, že ste tu, verím, že ste. Rozprávam vám tento príbeh, preto potrebujem vašu existenciu. Rozprávam, preto ste. Takže budem pokračovať. Takže si prajem, aby som pokračovala. Prichádzam k časti, ktorá sa vám vôbec nebude páčiť, pretože som sa v nej nesprávala pekne, ale aj tak sa budem snažiť, aby som nič nevynechala. Po tom všetkom, čo ste sa už dozvedeli, si zaslúžite vedieť aj ostatné. Nie je toho veľa, ale bolo to tak. Ďakujem, Katka, čo zaspievaš? Ďakujem za túto možnosť, ale dobre. Tiež nič. Šetríme čas teraz. Nasleduje... Funguje to. Nasleduje Alica Bednáriková. Tak ja som si pripravila báseň od Guillauma Apollinara, lebo som robila ročníkovku. A keď som robila, tak som natrafila na báseň, ktorej som sa potom vracala a asi preto je to báseň, ktorá sa mi tak páči. Neviem povedať úplne, prečo sa mi páči, ale veľakrát som sa k nej vracala. Tak snáď aj vy. Volá sa Most Mirabeau, teda. Popod Most Mirabeau sa sejnavali aj naše lásky. Pomaly, aby sme len spomínali, veselý bude zajtra, kto dnes žiali. Príď noc, nech ďalšia z hodín znie. Nilúčia sa, ja ešte nie. Postojme ešte tvárou tvár Kimpenu, pohľadov večných tá rieka nesie popod konštrukciu, čo naše ruky klenú. Príď noc, nech ďalšia z hodín znie. Nilúčia sa, a ja ešte nie. Odchádza láska s vodou preč. Odchádza láska. Ako ten život pomalý a tiahli a nádeje, čo ledva povyšľahli. Príď noc, nech ďalšia z hodín znie. Nilúčia sa a ja ešte nie. Dni, týždne, mesiace nám miznú v diali. Ten čas, čo odbil, tie nádeje, darmo by sme naspäť zvali. Popod Most Mirabeau sa sejnavali. Príď noc, nech ďalšia z hodín znie. Nilúčia sa, a ja ešte nie. Tak to bola Alica Bednáriková. Pieseň bude... To bola taká pieseň, celkom taký rap skoro. Michal.
Takže ja vás tu vítam. Ja by som od vzletných metafor a od umeleckého slova trošku prešiel k tvrdému ráciu, pretože ja som si pre vás pripravil knihu motivačnej literatúry. No a je to taká kratšia ukážka, tak radšej vám poviem niečo aj zo svojej vlastnej skúsenosti. Táto literatúra je mnohými ľuďmi veľmi odsudzovaná a skutočne aj mňa zabolí pri srdiečku, keď vidím knihkupectvá, ako sa ich poličky prehýbajú pod ťarchou brakovej motivačnej literatúry. A skutočne v tejto dobe už si každý myslí, že môže napísať nejakú dobrú knihu, ktorá namotivuje ľudí. Zoberie nejaké tri životné rady, roztiahne ich na 200-300 strán, dá tomu zaujímavý názov a dizajnovo dobre spracovanú knihu a ide to do predaja. Zarábajú sa ťažké peniaze a ľudia to kupujú ako teplé rožky. Pretože kto by nechcel byť šťastnejší, bohatší a lepší v rôznych veciach životných. A preto by som povedal, že kvalitnú motivačnú literatúru treba hľadať pred rokom 2013. Lebo vtedy nastala taká komercializácia motivačnej literatúry. A ja som si pre vás pripravil knihu od Briana Tracyho Vytvorte si svoju vlastnú budúcnosť. No a táto kniha bola napísaná v roku 2001, čiže ešte je taká panenská, ešte taká nepoškvrnená celou tou komercializáciou a naozaj je tam vidieť, že ten autor skutočne chce niečo dať tomuto svetu, že nechce iba zarobiť, ale skutočne aj pomôcť ľuďom a čitateľovi. Je to taký kratší úryvok a prekladal som ho z angličtiny sám, tak už vopred sa ospravedlňujem za nejaké štylistické chyby prípadné. Takže citátik na začiatok. Najlepším spôsobom, ako predpovedať budúcnosť, je vytvoriť si ju. Chceme byť šťastní, zdraví, obľúbení a úspešní vo všetkom, čo robíme. Avšak jediným spôsobom, ako toto dosiahnuť a užívať si všetko, čo chceme, je vytvoriť si svoju vlastnú budúcnosť. A dobré správy sú, že nikdy predtým nebolo pre vás vo svete toľko možností v toľkých možných oblastiach, aby sme si splnili svoje sny a ciele, ktoré máte dnes. Vo svete sú dva typy ľudí. Sú aktívni a pasívni. Iba asi 10% ľudí je proaktívnych a sú v značnej menšine. Sú to však chýbatelia v každej oblasti. Sú to ľudia, ktorí berú život do svojich rúk a konajú. Prijímajú úplnú zodpovednosť za seba a svoje výsledky. Trúfajú si ísť pred a čeliť risku a neistote. Keď sa rozhodnete vytvoriť si svoju vlastnú budúcnosť, pripojite sa k tejto vitálnej menšine. Väčšina ľudí zvykne byť pasívna vo svojich reakciách na životné okolnosti. Neustále dúfajú a želajú si, aby sa im niečo dobré stalo. Kupujú lotériové lístky, nekonečné hodiny pozerajú telku a sťažujú sa na svoju situáciu. Nenávidia úspešných, ale sami nie sú ochotní vydať snahu, ktorú ostatní vydávajú, aby dosiahli to, čo dosiahli. Žijú si ich životy ako osoby čakajúce na autobus na ulici, kde žiadne autobusy nechodia. Ďakujeme, Miško, spievať. Budeš teraz, či potom neskôr? Nie. Dobre. Tak, a teraz teda ja niečo prečítam. Mám rád básne. Tak som si pripravil takých štyroch básnikov. Najskôr to je William Butler Yeats. A je to úryvok z Edových prianí pre nebeské plátna. Rozprestrel som svoje sny pod tvoje nohy. Kráčaj ľahko, pretože stúpaš po mojich snoch. Jeden úryvok. Druhý. Je to veľmi talentovaný autor, ktorý má skrytú identitu. A volá sa Benjamin Hrozno. Tak jedna jeho báseň sa volá Zpoveď z bratielky zvieratiek. A znie takto. Čo som našla na lúke? Tri pse a dva pavúke. Tak to bol Benjamin Hrozno. Potom je to jedna kanadská sociálna pracovníčka, zároveň aj
aj terapeutka a poetka Aurea Montaigne, Mountain Dreamer sa volá, a to je spásne pozvanie. Je mi jedno, ako si zarábaš na živobytie. Chcem vedieť, po čom túžiš a či sa odvážiš snívať o naplnení túžob svojho srdca. Tvoj vek ma nezaujíma. Chcem vedieť, či by si riskoval, že budeš vyzerať ako blázon kvôli láske, kvôli dobrodružstvu života. Je mi ľahostajné, aké planéty sú v kvadratúre s tvojou lunou. Chcem vedieť, či si sa dotkol stredu svojho smútku, či ťa životné zrady otvorili, alebo si sa skrútil strachu pred ďalšou bolesťou. Chcem vedieť, či dokážeš byť bolesťou mojou či tvojou a nesnažíš sa ju skryť, potlačiť alebo opraviť. Chcem vedieť, či dokážeš byť radosťou mojou či tvojou, či dokážeš byť tancom, extázou od hlavy k pete, bez napomínania, aby sme boli opatrní a nezabúdali na obmedzenia ľudského tela. Chcem vedieť, či dokážeš vidieť krásu, aj keď nie je krásna každý deň, a či dokážeš piť z jej prítomnosti. Chcem vedieť, či vieš žiť so zlyhaním mojim a svojím a napriek tomu stáť na brehu jazera a do striebra splnú kričať áno. Je mi jedno, koľko máš peňazí. Chcem vedieť, či po noci prebdené v zúfalstve, na smrť unavený, dokážeš vstať a urobiť to, čo potrebujú tvoje deti. Je mi ľahostajné, koho poznáš a odkiaľ si sa tu zjavil. Chcem vedieť, čo ti vo vnútri dáva silu ísť ďalej, keď sa všetko ostatné rozpadne. Chcem vedieť, či dokážeš byť sám a či je naozaj dobre s tými, čo s nimi tráviš voľné chvíle. Tak, to bola Mountain Dreamer. A posledná ukážka Khalil Gibran, keď bol ešte chlapec. On už bol, ten môj obľúbený básnik, libanonský. A tento úryvok je o dávaní. Dávate málo, keď dávate zo svojich majetkov. Len keď dávate zo seba samých, vtedy dávate naozaj. Lebo veď čo iné sú vaše majetky, než veci, ktoré zhromažďujete v obave, že zajtra ich azda budete potrebovať. Ale čože prinesie zajtrajšok pri veľmi opatrnému psovi, ktorý idúc za pútnikmi do svätého mesta, zahrábava kosti do piesku púšte bez cesty. A čo iné je strach z núdze, než núdza sama. Koniec. No a nebol by náš tým kompletný, keby na javisko nevstúpila Adelka Švidroňová. Zaspieva pieseň od Kimbry. Your bones, now you're lying in the dirt, the shadow of a hunter.
in your heart. You tainted every moment till death do we part. I know you didn't mean it, but you meant so well. So well. Prezradím tajomstvo, Adelka bude spievať dnes ešte raz Koena. A tým asi končíme blok našej školy, gymnázia v Sučanoch. A ja vás teda poprosím pozrieť si tam, čo ten Mikuláš tam doniesol, niečo si odtiaľ zobrať, takže ďakujem. No a úplne posledný blok, to sú žolíci. Keď hráte karty a dostanete žolíka, alebo máte žolíka, no tak to je obrovská pravdepodobnosť, že vyhráte. No a každá škola má nejakého žolíka. To je najvyššia karta. A ja sa budem snažiť čarovnými pesničkami navodiť tých žolíkov, ktorí sú to. Tak skúsime. To sú oni, žolíci. A ja už vítam na javisku pani Janku Zrníkovú, riaditeľku gymnázia na Varšavskej ceste. Jeden žolík. Pani Gabrielu Vankovú, emeritnú riaditeľku gymnázia Tomáša Ružičku v Žiline. A pána Vasila Dorovského, riaditeľa gymnázia v Sučanoch. Žolíci, tak skúste, milí žolíci, áno. Neodmysliteľné zvítanie sa kolegov. Skúste, milí žolíci, teraz na začiatok veľmi stručne a krátko povedať, prečo si myslíte, že život je pekný? Čo ste dobre, pekné zažili za posledný čas, že si myslíte, že život by mohol byť pekný? A keď to nepoviete, môžete povedať úplne niečo iné. Tak, pani Janka Zrníková. No, život je pekný. Prečo je pekný? Pretože sa stávajú úžasné veci každý deň. Stretávame milých ľudí, máme blízkych ľudí okolo seba, máme ľudí, pre ktorých sa oplatí žiť a nechcem veľmi filozofovať, ale myslím si, že proste nikdy som nedospela do štádia, že by ma život prestal baviť. Nádej, pani Vanková. No, život je pekný, pretože máme tendenciu, našťastie, väčšina z pozitívne nastavených ľudí na to zle vždy zabudnúť čo najrychlejšie a zostáva to pekné, takže život je pekný nakoniec. Ďakujem. Pán Vasil Dorovský. No, asi z podstaty, lebo keď to nie je o žiti, tak o čom to je? Takže život sám o sebe. Proste z podstaty je, to musí byť pekné. Život je pekný. Ďakujem.
A teraz žolici, pani riaditeľia, ako čitatelia. Pani Janka Zrníková. Ako čitateľka, neviem presne, čo si pod tým predstavujete, či prečo táto ukážka, alebo čo som čítala. Veľmi široký záber v detstve a teda v puberte, potom už menej a teraz skôr literatúra faktu a priznám sa a poteším pani našu kolegynku dejepisárku, naozaj tá história, ktorá ma strašne nebavila na gymnáziu kvôli rokom a dátam a udalostiam, ktoré bolo treba priraďovať. Tak teraz, keď už ma to nikto neskúša, ma to baví. Takže asi tak. Takže ukážka. Takže, a už hneď? Už hneď, teraz. Takže vybrala som si Daniela Heviera, zbierka rozprávky pre dospelých, ako sa fotografuje vietor a pán Zápalka. A to možno aj preto, lebo sú veľmi láskavé. Všetky príbehy majú v sebe veľký taký náboj človečenstva a tak možno aj preto. Pán Zápalka. Po ulici kráčal pán Zápalka. Bol vychudnutý a vysušený ako Zápalka. Iba hlavičku mal okrúhlu a guľatú, ako Zápalka. Len opatrne, hovoril si, aby som sa nezlomil, aby som sa predčasne nevypálil. Bola veľká tma. Bolo by dobré, keby som si posvietil na cestu, rozmýšľal nahlas. Ale hneď ten nápad zavrhol. Kdeže? Veď môžem zasvietiť iba raz v živote, jeden jediný raz a viac nie. Musím si šetriť svetlo pre tú pravú chvíľu. A tak pán Zápalka kráčal ďalej. Na rohu uvidel v šere plagát, ktorý ohlasoval akúsi významnú udalosť. Pán Zápalka bol zvedavý, ale vydržal. Nie, nezapálim sa. Určite stretnem ešte niečo dôležitejšie. Ale čo ak tam ohlasovali nejaký krásny balet alebo koncert? Na chodníku čosi ležalo. Pán Zápalka bol v pokušení posvietiť si na to. Čo ak je to nejaký lístok, alebo bankovka, alebo rukavička, ktorú stratila krásna dáma. Ale pán Zápalka ostal studený a ľahostajný, ako aj keď ho vnútri pálila zvedavosť. Zrazu sa za ním ozvali kroky. Boli to kroky krôčiky, ako keď po šachovnici kráča šachová figurka. Boli to kroky malého dievčatka. Jej, Zápalka! Vykriklo radosne dievčatko. Nezasvietili by ste mi? Chcela by som uvidieť niečo. A to niečo povedala s takým veľkým N, že pán Zápalka si naozaj predstavil, niečo nádherné a neuveriteľné a zázračné. A čo ak budeš sklamaná? Načkrtol pán Zápalka s dospeláckou skepsou, ale hneď sa aj za svoju nedôverčivosť zahambil. Malé dievčatá majú svoju pravdu. Pán Zápalka škrtol hlavičkou o tvrdú kôru starého stromu, ktorý stál v parku. Jej! Vydýchlo dievčatko. To je krása. Také niečo som ešte v živote nevidela. Pán Zápalka sa z posledných síl pozrel hore. Na okamih uvidel nádherné mesto s vežami a hradbami, po ktorých sa prechádzali ľudia v starodávnych odevoch. Viac nestihol. Rýchlo dohorieval. Kto vie, aké mesto to bolo? Kto vie, akí ľudia v ňom žili. Z guľatej hlavičky pána Zápalku ostala len scvrknutá hrbka popola. Umieram. A nič som v živote nevidel. Blíslo pánovi Zápalkovi spálenou hlavou. Ale potom to vystriedala iná myšlienka. Posvietil som na cestu dievčatku, aby videla svoje mesto, v ktorom raz bude kráľovnou. A dohorel.
To bol pán Zápalka a teraz pán riaditeľ Vasil Dorovský. Áno. Ja som sa ešte nesústredil. Ktorý si vybral 4 knižky, z ktorých bude čítať knižky básni. Áno, Peťo pred chvíľkou povedal, že vám prečítam, že 4 ukážky, tak ja vám prečítam zo 4 knižek, ale neviem, koľko ukážok. 5. Lebo si tak, ako si namýšľam, že zistím, že už dosť. No, o 7 začínajú televízne. Teraz najskôr k autorovi, lebo je to od jedného autora, ale ten autor má manželku, takže aj ona prispieva. A okrem toho ten autor všeličo robí. Je napríklad vysokoškolský profesor, publicista, píše, prekladá, je polyhistor a polylingvista, ovláda všetky balkánske jazyky a jazyky smerom na východ, v Gruzínsku, v Arménsku, dokonca z hebrejčiny prekladá a tak ďalej. Takže to je taký autor a už má veľa rokov. Už na začiatku svojho dvojciferného čísla si píše 8 a on sa volá Ivan a jeho manželka Danka. Spolu žijú už 60 rokov šťastne spolu, čiže dá sa to. Dá sa to. No a ja som si vybral niečo z takej ich intimnej, dá sa povedať, liriky. Lebo si myslím, že dneska ľudia z jakéhosi dôvodu, a nechcem to analyzovať, a je to dosť tak či tak subjektívne, si málo vyjadrujú niečo. Napríklad pocity, city, poďakovania, vyznania a tak ďalej. Že nie je čas, alebo to neviem, alebo to sa nenosí. Všetko za tým môže byť. A títo dvaja naopak si vedeli nájsť čas pre seba takým veľmi milým, pekným spôsobom a vám za chvíľku pár ukážem a respektive prečítam. Jedná sa o to, že jeden z nich je ten Ivan ráno skoro vstávajúci, sa tomu hovorí, že škovranok, a tá Danka zase dlho ponocuje a ona je taká sova, čiže ona, keď on vstáva a odchádza, tak ona spieva, si nechávajú odkazy a ona ako poriadku milovná tie odkazy zbiera a potom pri nejakej príležitosti zrazu zistila, že sa dá urobiť celkom zaujímavý výber nejaký, tak táto knižočka Malá útla je taký výber od 90. roku minulého storočia až po 2003. rok. Áno, čiže keby ste chceli, tak vám poviem aj presne dátum dokonca hodinu, ešte, kedy Bartol, to bolo napísané. Ešte jednu poznámku, aj keď teraz riskujem, lebo to je môj pán riaditeľ a on môže hocičom, on ma môže skontrolovať, či mám prezúvky na porade a podobne. Čiže ja riskujem, ale musím to povedať. Každý sme sa dohodli v scenárie, že každý má 3 minúty. Takže poslednú takže, ukážku. Vasil, prosím ťa, takže do 6 minút, keby to bolo, je to OK. Bolo, že čo sú to za ľudia a tak ďalej. Takže z tej odkazovej rannej komunikácie, že dá sa to aj tak, skúste to, fakt veľmi, veľmi je to užitočné a perfektné. Dobrý deň, hezký deň, Dani, uvidíme sa odpoledne, večer pôjdeme do divadla, pusu. V Brne pôsobia, tak je to po česky. Dobrý deň, Dani, a se ti po celý deň všechno dáži, teším sa na tebe. Nebo taký, dobrý deň, hezký deň, usmievný deň, úspěšný den, klidný den, ti přeji. Albo, milá Dani, nebudeš mi možná věřit ani, že ti přeji jen a jen hodně klidu, pevné nervy a dobrý den. No a takto sa to nesie celou touto, fakt ako úplne perfektné. No a ti dvaja vydali aj takú útlu knižočku, z tej strany je to modré, modrá sa pripisuje ako tomu mužskému elementu, z tej strany také ružové ako ženskému, tak ja z tej ružovej strany, lebo sa mi to viacej páči, to je od tej Danky. Tak pár takých pekných veršíkov, podľa mňa. Veľa tu bolo aj o láske, takže taký, že ako vlastne láska vzniká. Vlna vlnu celuje, vlna se s vlnou miluje a tak se rodí příboj. Ruka ruku hladí, ruka ruku svádí a tak se rodí láska. Kdy končí mladí, kdy nastupuje stáři, neznat to je dar. Niečo také kritické. Jedno slovo štípne,
druhé zas měkce hladí. Jaké bude třetí? Stačilo? Od Ivana je tu kopu takých mudrých vecí, až takých nadčasových. A teraz o generáciách, tu keď sa na nás pozerám, tak tu vidím minimálne tri generácie. Takže omily generácií. Omily mé generácie budí zlost, protože chváli pouze minulost. Dnešní generácie zase míni, dejiny začínají až nyní. Nebo dokonce, že už vlastne skončili. V tom právě tkví generační omily. Takže to je tretej. No a keďže je prekladateľ, tak tu je jeden skutočne ako výborný, skvelý básnik, literát z Balkánu, konkrétne z oblasti Makedónska. Oni stále túžili po svojom vlastnom štáte a tak ďalej, takže je to predovšetkým o tom. A vlastne to makedonský monológ je to od Garneta Dorovského. A tu je taký malý experiment. Neviem, Pečo, ty si tam dal aj ten text? Nie, tak nie. Dobre, tak zase musím pár veci. Ja vám sa pokúsim to prečítať v makedončine, ale nie celú tú básničku, len prvé 4 verše. Potom preklad tých 4 veršov z makedončiny do češtiny, ktoré robil ten Ivan, a zase tie isté verše v preklade tej Danky. A uvidíte, že to nie je to isté, čiže v podstate môj odkaz, už teraz aj som potom už nemusel k tomu hovoriť, že učia sa jazyky, v origináli to vždy celkom iné. A v prekladoch tam nájdete vždy trošku nejaké iné, jemnejšie odchylky. Ľubovna. Sakam nokša, date sakam. Sakam nokva, dame sakaš. Sakaj nokva, date sakam. Sakaj nokva, dame sakaš. Sakaš je, že chcieť. To je to najpodstatnejšie. No a v preklade Ivana, milostná. Chcite dneska v noci chtít. Chci, aby sme také chtela. Chtej, abych tě v noci chtěl, chtěj, abys mě v noci chtěla. No a Danka. Chci tě dnes v noci milovat, kež bys mě tež milovala. Chtěj mě noční milování, chtěj, abys mě také chtěla. Tak to je všetko. Tak to bylo. Pán Vlasil Dorovský, a naše čítanie uzavrie pani riaditeľka Vanková. Bývalá riaditeľka. Emeritná. Dobre. Ďakujem za slovo. Ja mám veľmi rada také knihy, kde sa spoločenské dianie, alebo teda spoločensko-politické udalosti, tak silne vkliesňa do deja. A toto je aj... Áno, preto som sa vybrala knihu Dom hluchého, ktorý rozpráva o vývine slovenskej spoločnosti z 30. do 90. rokov minulého storočia. A vybrala som úmyselne úryvok, je náš hlavný hrdina Adam, rozprávač, je vo veku našich študentov, aby im to bolo bližšie, takže takýto úryvok. Bratranec Samuel mi pekne pil krv, pretože sa začiatkom ďalšieho roka rozhodol nastúpiť na stavbu priehrady mládeže. Prihlásil sa sám, musel dokonca zatajiť, že má ešte len 16. A mne, keďže ma čoskoro čakala už plnoletosť, núkal prihlášku, ktorú poslal náborový pracovník z Národného výboru. S úsmevom som krútil hlavou a chcel som ju nenápadne zahodiť. No otec mi ju vzal. Pozri, Adašo, je ťažká situácia. Tak, aby na nás neukazovali prstom, teraz, keď sme tak na muške. Mal by si tam ísť, nedá sa nič robiť. Ešte by sa mohlo hovoriť, že to sabotujeme. V žiadnom prípade. Pár dní sme sa ešte o tom hádali, ale nakoniec ma donútil. Vravel, že veď tam idem len na mesiac, možno na dva, a získam body k dobru. Kto sa chystá na vysokú, musí tam ísť. Aj Peter pred rokom v lete brigádoval na trati mládeže. Škrípal som zubami, ale koncom februára či začiatkom marca už som čakal s kufríkom na vlak na Brežianskej stanici. Mal som vystúpiť v Púchove a potom ma mali zaviesť autobusom do Nosíc. Bratranec Samuel cestoval dopredu.
Ešte len dorazil do tábora, už všetkých do nekonečna s malým červeným zápisníkom otravoval, že nedodržiavajú plán. Pridelili mi montérky, prešívaný kabát a čižmy. Niečo také som v živote na sebe predtým nemal. Vyzeral som ako idiot. Spolu s ďalšími idiotmi, ktorí na rozdiel odo mňa vedeli, prečo sem prišli a prejavovali sa u nich väčšie či menšie príznaky nadšenia, sme mali za úlohu stavať baráky pre ďalších brigádnikov. Neviem, či vďaka idealizmu cítili menšiu zimu ako ja, ale triasli sa rovnako. Pripúšťam, že u nich to mohlo byť aj vzrušenie zbudovania. Prekvapilo ma, že tábor strážili a nikto nesmel odísť bez povolenia. Svoj voľný odchod sa rovnal úteku. Prísne ho trestali, zväčša vylúčením a zlým kádrovým posudkom. Tomu slovnému spojeniu som tiež najprv celkom nerozumel. Potom som pochopil, že je to forma značkovania ľudí, ktorá sa potom celý život s nimi vlečie ako atramentové číslo na predlakti strika Oskara. Magickým slovom v ňom bol robotnický pôvod, Svätý Grál. Rovnako ako členstvo v SZM a KŠČ. Tie tri písmenka presne zapadli do šifrovacie mriežky. Alebo nezapadli. Šéfovali nám zapálení mladí komunisti Hrdlička a Lavrátkova, ktorí ledva skončili strednú školu. Niektorí ďalší predstavení mali dokonca menej rokov než ja. Všetci sa bali najmä Samuela, môjho skvelého bratranca, ktorý sa špecializoval na dvojkolektívy. Čiže na akékoľvek styky s opačným pohlavím vrátane chodenia. To pravidlá jednoducho prísne zakazovali a ak niekoho prichytili v intimnej situácii, nasledovalo okamžité vylúčenie z tábora a zápis do kádrového posudku. Komunizmus, aj kresťanstvo, sú na ten sex skrátka vysadené. Chlapci a dievčatá z toho dôvodu spali v oddelených barákoch na tvrdých príčniach. Na každej ležalo 30 ľudí, naskladaných vedľa seba. Človek si mohol ho pokojne podslať senom, ak sa mu žiadalo. Po sene som ja ale netúžil, pretože mi okamžite začali slziť oči a kýchal som tak nahlas, že mi kolegovia pohrozili dusením vankúšom, ak okamžite neprestanem. Okrem nedele dni plynuli jednotvárne. Budiček o 7, rozcvička, raňajky, nástup, rozdelenie práce. Pracovali sme 8 hodín denne. Kopali sme základy zmrznutej zemi. Jeden sa vždy zaháňal čakanom a druhý za ním vyhadzoval zem. Už po krátkom čase mi naskočili plusgiere a od námahy ma rozbolo celé telo. Ak práve nemrzlo, celý kraj sa roztiekol do mazlavého blata. Topánky plné blata, blatom zamazaná tvár, blato popriliepané všade na tele. Väčšinou však vonku zúrila zima a vnútro baráku, v ktorom sme bývali, prekurila piecka rozžeravená do biela. A nad všetkým, ako zázračný závoj, vznášal sa všade prítomný pach spotených neumytých tiel. A na stenách viseli plagáty. Chráňte úrodu brambor pred americkým broukem. Nález okamžite hláste MNV. Naučil som sa utiahnuť sa do svojich myšlienok a pracovať. Dokonca som v tomto stave viedol rozhovory. Stal sa zo mňa zombík, čo sa nedal strhnúť atmosférou a nechápal, prečo silou mocov treba budovať a prekračovať normy a ničiť krásnu krajinu okolo váhu, staré vrby a mokrade a vtáčie hniezda. Ďakujem za posledný príspevok čítajúci. Ja sme vo finále, takže finálna pieseň. Adel, prosím ťa, poď na javisko a zaspia, kto pozná, môže sa pridať. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof. Her beauty and the moonlight overthrew you. And she tied you to her kitchen chair. She broke your throne, she cut your hair. And from your lips she drew the Tak to bola Adelka Švidroňová a mám na konci pre vás pár zásadných informácií. Prvá, po skončení, čo bude o 2-3 minútky, prinesú koláč. Takže keď ste vydržali doteraz, oplatí sa ešte chvíľu vydržať. Druhá informácia, chcem sa poďakovať sponzorom podujatia Slovenská sporiteľňa a firma A2B. Tretia informácia, nepýtal som sa ešte hosti Žolíkov, či niekto by chcel spievať. Takže teraz týmto to naprávam. Chce niekto z vás ešte zaspievať chvíľu? Otázka. Dámy krútia hlavou, pán. To keď dáma krúti hlavou, tak pán nemôže inak. Takže máš niečo na minútu? No nie, veď keď... Peťo, ak dáma krúti hlavou, tak pán už nemá čo riešiť. Ja len tak, ak by si mal takú dobrú náladu, že... Nie, tak ja som taký slušný aj v týchto. Dáma krúti hlavou, tak nie. Dobre. Tak nie. Dobre, tak pri tých koláčoch potom. Tak, a tým vlastne končí náš dnešný program. Na konci ešte na takú dobrú náladu a k titulkom ešte zahrá znova Matúš a to už bude úplný koniec. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste tu prišli a že ste jednak tú atmosféru nastali, jednak aj odozdali zo seba to pozitívne, to dobré a že napríklad mne to bolo celkom fajn s vami.
svedčí o všetkom, ale ja myslím si, že nikoho sa nedotknem, keď za všetkých vlastne Peťovi poďakujem, lebo myslím si, že on je ako autorský pod to podpísaný. A keďže som čítal o takých malých vecičkách, tak Peťo, ďakujeme ti, že si toto zorganizoval, že sme tu mohli byť a za Žolíkov zvlášť. Ďakujem.